Niktendo, vlastným menom Dominik Cita, je český rapper, ktorý pôsobí pod labelom Milion Plus. Na konte má tieto projekty: Gold Stingo, Gold Kid, to je spolu s Dekim, 7, Fata Morgana, Restart, Lunazar a posledným prírastkom je Sem v pohode, Sem v prdeli. A presne o ňom si v tomto videu povieme. Takže prvý track sa volá Nezmeníš. Už pri prvom zábere nám je ukázané, že číslo 7 nás ani na tomto Dominikovom počine nebude obchádzať. Tento symbol je totiž heptagram alebo septagram, čiže 7 cípa hviezda. Význam tohto symbolu nájdeme aj v kresťanstve, kedy poukazoval na prvých 7 dní, kedy bol stvorený svet, a zároveň je to symbol slúžiaci na odvrátenie zla. Niktenda číslo 7 sprevádza prakticky od narodenia. Zoberme si už len jeho meno. D, O, M, I, N, I, K. 7 písmen. Počujeme tu aj referenciu na track 6 Feet z Lunazaru. A to, co zbylo, pozbyl pod zem, 6 stop zakopal sem, navždycky zůstanu stejný jak jsem. Nebudu držet hubu, dokud nebudu 6 stop pod zemí, hej, 6 stop pod zemí, hej, hej. V tomto tracku sa mi veľmi páči taký ten mood, ktorý z neho ide, a výborne to ešte dotvárajú Nikové ikonické adliby. Baby, se nudím, no tak přijeď, celý den jak ty víkend, projíždíme město na motorce. A pokiaľ ste tento klip už videli, tak možno viete, kde sa natáčal, a ak nie, tak to bolo na Zemplínskej Šírave. Líbne šteť je druhým trackom na tomto projekte a nesie sa v duchu, že sa Dominikovi teraz zdá jeho život o milión plus krát lepší než predtým. Nikdy jsem se neměl líp než teď, měl dost času na to přemýšlet, jsem vícel než kdykoliv předtím. Počujeme tu ďalšie referencie, napríklad na song Safe Mode. Co zrovna dělám, udržu tajemství, furt mám safe mode a nezajímá mě, co si o mě myslí. To máme safe mode. Na Andreasa Gold, čo je hlavný grafický umelec v M+ labeli. A nezajímá mě, co si o mě myslí, jako Andreas, já stay gold. Scale to Fit z J1 2. Tvoje holka zná Scale to Fit, je možný, že dostal legit. Scale to Fit, baby o fitness, ves můj dick, mám rád vlivné. A Legit Check z Fata Morgány. Je možný, že dostal legit a check, kouřile dick, mám to natočený a mám důkaz. Legit, nepozím k sebe, nemá legit check. Keď niekomu na feed príde Separ, tak poslucháči sú už nastavení na to, že môžu očakávať veľmi kvalitnú slohu, a výnimkou nie je ani tento featuring. Hodiny za 20, aha, hovorím v eurách, aha, v korunách milión plus, aha, na mojej tvári je úsmev, lebo môj život je úspech. Ďalší track je Malá Biš. Hej malá bitch, líbíš se mi moc, tak poď ke mne blíž, asi tak hrozně hotá celá hříše, chci tě teď hned, nechci to nechat na příště. A toto je skladba, ktorá bola vydaná ešte na konci roka 2020 a bolo to krátko pred Silvestrom, čiže si viem predstaviť nejednu chatu či byt, kedy chalan došiel, pustil Malú Biš a mohol zmotať nejednu dievčinu a tým si zabezpečil tzv. LSŠ, teda lacný silvestrovský šuk. A potom si ešte spolu dali jeden sojový suk. K významu textu. Mne pri prvom vypočutí prišlo, že Playboy Tendo začal cítiť lásku vo svojom srdci a že naozaj stretol ženu, ktorá bola jeho vysnívaná a je pripravený sa s ňou usadiť a založiť rodinu. Krásny love song by si mohol povedať, ale až po vydaní tohto projektu som odhalil pravý význam tohto songu. Nasleduje pesnička s názvom Lingo. Keď si preložíme slovo lingo z taliančiny, pretože Dominikovo prezvisko už poznáte, a ak ste zabudli, tak to je Cita, čo je z taliančiny a príde mi, že to môže znamenať mesto. Lingo je po taliansky žargón a tak ďalej. V klipe má Nick opäť chain, na ktorej je septagram, musí to tu proste mať. Toto je multilingválny song, takže uvaga, je po polsky pozor. A tento chlapec tu, tak to je Shimi,
bratislavský Bla, teda už člen Conspiracy Flat Studia, kam patrí aj Astral Kid či Slimso, Trap Life. Originál tak, ako boli trosky. Referencia na trosky, starý vec a midi, ktorí na Slovensko priniesli v 90. rokoch opäť niečo nové, čo sa týka hip-hopu, a ich najikonickejší track To sme my býva každú dekádu zremixovaný a posledný remix z roku 2017 obsadilo tuším 22 MCs, ako je aj Pilsy, Delik alebo trebárs Fobík. Som čudák, alkoholik, autista, flákač. Na majku sa premením na flaka, oni váka. Bacha, na Johana Sebastiana Bacha. Som zvedavý, kto tam bude o 6 rokov. Krtek forever, coming soon. Ten koniec. Krtek forever coming soon? Môže byť, myslím tým, už sú to 3 roky od posledného projektu celého labelu Million Plus, takže pekný lík. 7, 2, 1. Tu počujeme úplný opak toho, čo Dominik repoval v Malej Biš. Nezaujímajú ho dievčatá, pretože tam medzi nimi nie je nič premika. Ono je to asi veľmi ťažké nájsť ženu, ktorá ťa bude úprimne milovať a nebude jej stačiť iba to, že ty si Nintendo. A to je všetko. Takže je celkom možné, že Malá Biš zachytáva určitú emóciu z času, kedy bol Dominik schopný cítiť lásku k žene. V hlavě ketamin muzeum, srdce mobile perpetuum, moje číslo 21. V hlavě mobile perpetuum. Je možné, že tento výraz nepozná veľa ľudí, preto vám poskytnem jeho vysvetlenie. Perpetuum mobile je vo fantasy svete mašina, stroj, ktorý pracuje a funguje bez toho, aby potreboval nejaký zdroj energie. Funguje na dobré slovo, jak sa hovorí. A ďalšia dobrá otázka, ktorú si možno kladiete, je, že prečo práve názov tracku 721 alebo 721. Ak si dobre spomínam, tak na Zhora vypadá všechno líp je pesnička 217. Už si mě fotěj, a mě taky živně pletou se muzikanta nemodel. Sedmička je Nikové číslo, to už všetci dobre vieme, ale prečo má ISO číslo 21? Možno je jeden z dôvodov aj to, že sa Jakub narodil práve 21. marca, teda března. Plus Sem v pohode, sem v prdeli vyšlo v 7. mesiaci roku 2021, takže asi ďalší dôvod, prečo 721. Vo všeobecnosti mi tento track príde ako taký, ktorý sa pustí na akciách a ľudia budú skákať, budú sa tam tvoriť mošpity a bude to masaker. Vylezu na stage, celý crowd zná na spamětný slova. Moje slova. Vylezu na stage, celý crowd zná na spamětný slova. 13. komnata. Čo to vlastne je? Základná definícia odomknutia 13. komnaty je odhalenie niečoho, čo malo zostať skryté alebo na dlhú dobu nevypovedané. Ak rozprávková bytosť neovládne svoju zvedavosť, poruší zákaz, odomkne ju, tak sa obvykle stane niečo zlé, čo musí čoskoro napraviť. Z týchto známych rozprávkových príbehov 13. komnata dodnes zotrváva v našom povedomí ako symbol veľkého tajomstva, ku ktorému je zakázaný prístup. Zakázaný prístup však nie je k e-shopom Potmehudu a zľavovému kódu LAVOP5. Určite ho použij, keď budeš objednávať kratom, kanabidiol či veci zo sekáču. Keď sa započúvame do textu, je nám hneď jasné, že toto je priame pokračovanie Malej Biš a Dominik dáva všetkým najavo, že lásku nehľadá, je šťastný bez vzťahu a so svojím Million Plus. Toto ale býva dosť časté, keď nevinná duša romantika zažije sklamanie v láske a srdce sa mu zlomí natoľko, že už sa pravdepodobne nikdy nikomu neotvorí, pretože má strach z tej bolesti, čo prežil a už ju nechce nikdy vo svojom živote cítiť, preto sa stráni všetkému, čo by k tomu mohlo, čo je len z percenta viesť a tým je práve dlhodobý vzťah a láska k žene. 13. komnata zamknutá, hej Malá Biš, líbí se jen moc, ale nebo si tě blíž, chtěla by se otevřít, ale nemáš klíč, chtěla by se otevřít, ale nemáš klíč. Strobo je psychedelická hymna, ktorá Nintendovi extrémne sedí a keď nastúpi refrén, tak ja osobne mám chuť skákať a užívať si tú hudbu plnými dúškami, obzvlášť keď nastúpi refrén. SPJD, teda stejný příběh, inej dej.
Téma tohto songu nie je u Milion Plus ničím novým, hlavne teda u Iza sme v textoch častokrát počuli stejnej shit, jinej day, stejný hovno, jinej den, ale nepríde mi, že by práve to bolo niečo, na čo sa primárne počas počúvania tejto zvukovej stopy zamerať. Skôr to vnímam ako Dominikov opis doby, v ktorej žije a jeho ľudské pocity. Vôňu peňazí cíti tým, že ich má dostatok intenzívne, avšak naučil sa užívať si aj drobnosti, dobrú trávu, správny typ vína a tak ďalej. Počuli ste to. Našel jsem štěstí v maličkostech, skvělý jídlo, velká postel, dobrá tráva, správný víno, hezký holky na noc, mý boj zvalí ganžu jako dárky. Ďalšia strofa zachytáva viac politickú stranu Dominika a hovorí aj o 17. novembri, čo je opäť ďalšou referenciou na sídlo labelu Milion Plus, teda je to ulica 17. listopadu 2753 Pardubice. Nintendo sa zamýšľa a rozmýšľa, že všetko, čo tak rýchlo získal, môže takisto ľahko aj stratiť. Díky penězům jsem svobodný, ale frustrovaný o to víc, že můžu skočit ze dne na den. Stejný příběh, jiný den. Ja tento projekt asi nedokážem tak úplne zhodnotiť ako bežný poslucháč, keďže som popri tvorbe videa a postupách o Nintendovi prišiel jeho cestou a môže sa stať ale, že nejaké referencie poznám lepšie, avšak zase niektoré mi mohli uniknúť. Môže sa to stať. Ale vyzývam vás. Vaše postrehy mi píšte do komentu, teším sa, že sa aj ja niečo nové naučím od vás. Nebojte sa ten komentár napísať. Ale je jedna vec, ktorá ma na jednu stranu asi aj sklamala, na druhú zase ani nie, pretože tá symbolika s číslom 7 sa mohla podpísať okrem toho, že je toto Dominikov 7. solový počin. Čakal by som, že tu bude 7 stôp, nie 8. Vedel by som si sem v pohode, sem v prdeli vychutnať aj bez malej biš, ale možno práve je tu z toho dôvodu, aby sme cítili to opozitum medzi týmto trackom a 13. komnatou. Malá biš je love song, chce mať s tebou dieťa a potom nastúpil Nintendo s 13. komnatou a že žiadna láska k žene nie je a už ani pravdepodobne nikdy nebude. Ktorý track sa mi najviac páčil? Je ťažké vybrať jednu pesničku, každá má niečo do seba, ale asi najviac vo mne zarezonovalo Lingo. Ten Shimi tam dáva niečo, čo sa mi veľmi páči a neviem to úplne opísať slovami. A ktorý track sa mi páči najmenej? Nemôžem povedať, že je tu track, ktorý sa mi vyslovene nepáči, ale dokážem určiť track, ktorý sa mi páči najmenej. Bude to asi Líbne šteť, pretože keď som ho počul druhý alebo tretíkrát, tak som mal pocit, že ten song nepoznám a počujem ho zase prvý raz. Skrátka, nepríde mi tak ľahko zapamätateľný na prvé vypočutie ako ostatné z tohto projektu. Ale tým ja netvrdím, že je to zlý track. Je to dobrý track. A celkovo tomuto projektu asi dávam 8 potkanov z 10. Správne vychytaný mood, viem to precítiť, dokážem pochopiť, čo pán Cita chcel povedať, rozumiem jeho starostiam aj radostiam a tá symbolika je pre mňa iba plusom. V konečnom dôsledku mi nechybalo nič, ale vedel by som si tam kvôli moodu predstaviť na featuringu aj Viktora Sheena, pretože on tam do tej sklade tiež dokáže dať taký mood, ktorý sa mi hodí do celkovej nálady sem v pohode, sem v prdeli, ale to je zase len môj názor a je úplne v pohode, keď máte vy názor odlišný. Neváhajte mi ho napísať do komentára, zaujíma ma aj váš najobľúbenejší track z tohto projektu. Každopádne, ak sa vám táto recenzia a rozbor páčili, dajte mi like, odber a zvonček vás na nové video upozornia. Pokiaľ by ste chceli, napíšte mi do komentu, o ktorom ďalšom projekte, albume, EPčku by som mohol spraviť ďalšiu takúto recenziu spojenú s rozborom. Týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.